Vo svete nelegálnych zápasov sa chystá súboj o život. Ping-pong je šport vladárov. Jeden muž. FBI chce, aby ste sa zúčastnili tajnej operácie. Riskuje absolútne všetko. Strč si ho niekam, ty parko. Aby sa stal... Ktorý častý rýchlej smrti si neporozumel? Najlepším. Mám zabíjať muchy? Divoké včely. Ping-pong. Vo štvrtok o 20:25 na Pluske.